Ružinov mal pred tretím zápasom s majstrom na krku nôž. V sérii prehrával už 0-2 a iba víťazstvo v tomto stretnutí by mu ešte predĺžilo sezónu. S Nitrou máme bilanciu 0-8 v play-off a sme si povedali, že konečne musíme ju zlomiť a aspoň zápas vyhrať, lebo všetky zápasy, ktoré sme s ňou hrali, boli úplne vyrovnané, či pred 3 rokmi, pred 2 a tento rok. To znamená, že sme si povedali, že dneska to ideme zlomiť. Zápas sa začal opatrne. Ružinov dôsledne bránil a nedovoloval Nitre rozvinúť priamočiarejšiu akciu. Domáci útočníci sa dostávali do šanci len sporadicky a aj tie končili na brankárovi hostí. Na začiatku druhej tretiny prišli chvíle nekoncentrovanosti a Nitra okamžite trestala gólmi Chovaná a Hrivnáka. Ružinov potom vrátil do hry gólom v presilovke Mikes a pred tretím dejstvom bolo teda všetko otvorené. Možno mal super trošku viacej z tej hry, ale bolo to také vozenie sa po rohoch. Do tých šancí sme sa dostali skôr my, do nejakých 1-2 prečíslení, z ktorých sme mohli, keby sme to inak riešili, vyťažiť nejaký ten gól, ale bohužiaľ sme to nepretavili do toho. V tretej časti hry sa bojovalo o každý kúsok hracej plochy, súboje boli poriadne tvrdé a medzi hráčmi to iskrylo. Vynikali aj brankári, ktorí svoje mužstva držali nad vodou. 2 minúty pred koncom, keď sa chcel Ružinov dostať k záverečnému náporu, dostal kapitán Danko 2 minúty a bolo po nádejach. SHBK podľahol Nitre aj do tretice, tento raz po výsledku 1-2. Som z poslednej síly na obranu, hráč Superman dobehol a som to neuniesol zbytočne, že som tam super trafil do tváre, keď nie na schvál. Proč sa to videl, odpískal to správne, bola to moja veľká hlúposť. S Nitrou proste nemôžeme hrať otvorenú partiu, nemôžeme sa s nimi naháňať, snažili sme sa poctivo brániť, čo nám do istej miery vychádzalo. Škoda tých 7-8 minút, kde sme inkasovali. Vedeli sme, že v Ružinove hraje dosť kvalitných hráčov, ktorí niekoľko play-offov aj vyhrali, aj odohrali, takže myslím si, že výsledok je taký, aký je a vyhrali sme a ideme ďalej. Sezóna teda pre Ružinov skončila. Po nevýraznej základnej časti a prehre v prvom kole play-off obsadil celkovo 8. miesto, čo je najhoršie umiestnenie v histórii klubu. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.